տարիներով քեզ փայփայել եմ պահել սիրելով նավիրելով քեզ բալես կյանքը իմ ջահել որ քեզ նավ հիանամ ես օրով Քեզ տեսնեմ հարսիկի շորով Իմ սրտի վրայով անցնեմ բալես ու քո ձեռքը հանձնեմ Իմ գեղեցկուհին ես աղջիկս Իմ տանթագուհին ես աղջիկս Աշխարհը քո խաթը Շուր կտամ իմ քաղցր, որ երջանիկ դու լինես, բալես Աշխարհը քո խաթր, շուր կտամ իմ քաղցր, որ երջանիկ դու լինես Ախր ոնց մի վարկյանի պես տարիները անցան լուսավոր երազների պես բալես սահեցին հեռացան Տեր Աստված հավատը չի գալիս հարսանիքն է անուշ բալիս իմ սրտի Քո ձեռքը հանձնեմ Իմ գեղեցկուհին ես աղջիկս Իմ տանթագուհին ես աղջիկս Աշխարհը քո խաթր Շուր կտամ իմ քաղցր Որ երջանիկ դու լինես բալես Աշխարհը քո խաթր Շուր կտամ իմ քաղցր Որ երջան
srdca, s ktorou je odhodlaný život prežiť, priviedol na toto čarovné miesto, aby svoje rozhodnutie manželským zväzkom potvrdil. Je šťastná žena, ak vyvolenou rozhodla sa stať mužovi, ktorého miluje láskou len ženám vlastnou. Venuje mu osud a po boku svojej lásky chce tento zväzok potvrdiť a zotrvať v ňom šťastí. Láska k nám priviedla aj túto dvojicu, aby pred svedkami, rodinou a priateľmi verejne vyznali svoje odhodlanie vykročiť spoločne v ústrety budúcnosti. V mene Zboru pre občianske záležitosti mesta Spišskej Vlachy vás vítame na tomto osobitnom mieste a pozdravujeme všetkých, ktorí v tento významný a slávnostný deň sprevádzajú snúbencov pri ich prvých spoločných krokoch do života. Nech si vás láska objíma po všetky roky spolu. Nech život obom nehudá a vloží šťastie do rúk. Buďte si stĺpni, oporou v nečase, ak sa zjaví. Buďte si lávkou nad vodou, úprimným milovaním. Slovo jak náplast na ranu, nech lieči v chladných dňoch. A láske vložte do daru vzájomnú úctu dvoch. Vážený primátor, predstavujem vám snúbencov, ktorí dnes uzatvárajú manželstvo. Ženich Kevin Žiga, trvale bytom Spišské Vlachy, občan Slovenskej republiky. Nevesta Vanessa Gáborová, trvale bytom Letanovce, občianka Slovenskej republiky. Svedkami uzavretia manželstva sú Peter Kroščen a Denisa Kroščenová. Osobná totožnosť snúbencov je známa a bola aj predpísaným spôsobom preukázaná. Na základe predložených dokladov oznamujem vám, že v danom prípade všetky podmienky a náležitosti zákona sú splnené a listinami dokázané. Snúbenci prehlásili, že nie sú im známe okolnosti, ktoré by im prekážali uzavrieť manželstvo, že navzájom poznajú svoj zdravotný stav a uzavreli dohodu ohľadom priezviska Žiga Žigová, ktoré oni a ich deti v budúcnosti ponesú. Podľa dokladov priložených v žiadosti sú obaja snúbenci spôsobili uzavrieť manželstvo. Pán primátor, prosím vás o uskutočnenie svadobného obradu. Vážení snúbenci, milí svadobní hostia, stojím pred vami v túto významnú chvíľu, aby som potvrdil vaše rozhodnutie stať sa manželským párom podľa zákona. Nastala chvíľa, ktorú ste možno už niekoľkokrát prežili vo svojich predstavách. Teraz je skutočná a vy stojíte z očí v oči výzve, ktorá sa volá láska. Milovať znamená kráčať smerom k druhému. Prijať toho druhého takého, aký je. Podporiť ho, zdieľať s ním aj to dobré, aj to zlé. Aby sa neviditeľného puta medzi ňou a ním nedotkol čas. Všetci chceme byť milovaní a milovať. Prežívať tento úžasný pocit. Je však veľmi jednoduché povedať partnerovi milujem ťa. Pery dokážu tieto slova vyriesť za každých okolností, ale musí pritom rozprávať aj srdce. Taká je skutočná láska. Vážení snúbenci, ja pevne verím, že práve táto láska vás priviedla na toto miesto. Skutočná láska hovorí, prijímam ťa takého, aký si, prijímam ťa takú, aká si. S tvojimi chybami, túžbami, svojimi obavami, očakávaním, so všetkým, na čo ti záleží a čo ti je blízke. Milí snúbenci, o malú chvíľu si poviete svoje spoločné áno a spečetíte ním sľub manželstva. Nastúpite tak na dobrodružnú cestu životom spoločne. Ja vám z celého srdca želám, nech je vaša láska korunovaná istotou, nech vám všetko uľahčí a nádej nech vám svieti na spoločnej ceste životom. Pokoj, vzájomná úcta a porozumenie, nech si sadnú za váš stôl a nech sú každodennými hostiami, aby ste vládli všetko, čo budete čakať. Nech vaša láska večne trvá a slnko šťastia nech vám nikdy nezapadne. Vážení snúbenci,
Keďže náležitosti a predpoklady pre uzavretie manželstva ste splnili, vašu vôľu uzavrieť manželstvo máte ešte každý osobitne a slávnostne prejaviť. A preto pýtam sa vás, pán Kevin Žiga, tu pred svedkami, či sú vám dobre známe práva a povinnosti vyplývajúce zo zväzku manželského a či si chcete vziať za manželku tú prítomnú nevestu Vanesu Gáborovú. Áno. Pýtam sa vás, slečna Vanesa Gáborová, tu pred svedkami, či sú vám dobre známe práva a povinnosti vyplývajúce zo zväzku manželského a či si chcete vziať za manžela tu prítomného ženíka Kevina Žigu. Týmto obojstranným prejavom svojej vôle ste splnili predpísané žiadosti, ktoré vyžaduje právny poriadok Slovenskej republiky pre vznik manželstva a ja menom matričného úradu mesta Spišské Vlachy vyhlasujem vaše manželstvo za právoplatne uzavretie. Prosím, aby ste si pre spomienku na dnešný deň vymenili svoje súdne prstenie. A teraz vás poprosím o prvý novomanželský bosk. Zápisnica o uzavretí manželstva spísaná na matričnom úrade v Spišských Vlachoch dňa 26. augusta 2024. Sobášiaci Vladimír Baloga, primátor. Zapisovateľ Valéria Bašistová, matrikárka. Ženík Kevin Žiga. Nevesta Vanesa Gáborová. Svedkovia Peter Kroščen, Denisa Kroščenová. Snúbenci sa dohodli, že budú používať spoločné priezvisko Žiga Žigová. Pretože snúbenci splnili všetky podmienky, ktoré vyžaduje právny poriadok Slovenskej republiky pre vznik manželstva, bolo manželstvo vyhlásené Sobášiaci za právoplatne uzavreté. Zápisnica bola prečítaná a bude podpísaná. Moje a tvoje áno. Dve kvapky na hladinu, tam prsty svoje prepletú a k oceánu plynú. Dve tajomstvá. Dva zvony v jednej zvonici, čo zvolávajú na lásku, ale i proti výchrici. Moje a tvoje áno. Hviezda, čo sa rošteboce na veži. I popísaná vrázkami, i keď ti vlasy zasneží, ty budeš so všetkým, čo k sebe vynie zem, vždy moja najmilšia. Princezná princezien. Moje a tvoje áno. Radosti, koľko sa len pomestí, ale i spoločného smútku a spoločnej bolesti. Však keď noha sa v náhlení podkýne o kamene, pod okom láskavým, to bolí trocha menej. A možno vôbec nebolí. I úder kameňa sa boskom tvojim hojivým na sladkosť premenia. Moje a tvoje áno.
Dva zvony v jednej zvonici. Mám ťa rád, moja najmilšia. Ľúbim ťa, ty môj najmilší. Týmto považujem za dobré za ukončenie. Ես բարերով չի որ պապքես պատմել եմ ուզում Թե ինչքան կարևոր տեղ ունես դու իմ կյանքում Չի եղել ոչ մի օր, չի մանամ դու ինչ ես կում Երբ քո գրկից մի օր, հեռացա ես մեկ այլ տուն Ուր լինեմ մոտդ հետ կգամ, որ ասեմ պապա Իմ սերը քո հանդեպ պապ ջան, աշխարհից շատ ա Երանի տվածիդ կեսը, քեզ մի օր հետ տա Անհոգյան քեզ համար պապ ջան, քեզ եմ պարտական Երանի տվածիդ կեսը, քեզ մի օր հետ տա Մենակ շպտապա, քեզ գրկեմ ու ինձ ուժեղ զգա Ինչքան լինեմ հասում Քո խոսքին եմ ես սպասում Միշտ նեղ պահիս հասնում Հոգսնես դու իմ հետ կիսում Պապ տեղս չեմ գտնում, որ գիտեմ դու չես քնում Ոնց ես ամեն հարցում, լուր մեր մասին մտածում Ուր լինեմ մոտդ հետ կգամ, որ ասեմ պապա Իմ սերը քո հանդեպ պապ ջան, աշխարհից շատ ա Երանի տվածիդ կեսը, քեզ մի օր հետ տա Անհոգյան քեզ համար պապ ջան, քեզ եմ պարտական Երանի տվածիդ կեսը, քեզ մի օր հետ տա Մենակ շպտապա, քեզ գրկեմ ու ինձ ուժեղ զգա
հետ ա Անհոգյանքիս համար պապջան Քեզ եմ պարտական Երանի տվածիդ կեսը Քեզ մի օր հետ ա Մենակ ժպտապա Քեզ գրկեմ ու ինձ ուժես գա Մենակ ժպտապա Քեզ գրկեմ ու ինձ ուժես գա Yine seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün. En ikonu çaldı telefonlarım, boş ver, bakmadım bugün. Ne gazete okudum ne de bir haber derdi yasakladım bugün. Kaç öpücük olmuş inanamazsın, aşkı hesapladım bugün. Dün geceyle tam 3 ay bir gün. Dün geceyle tam 3 ay bir gün. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda 100 sene 1000 sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda 100 sene 1000 sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Yine seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün. Beni konu çaldı telefonlarım, boş ver, bakmadım bugün. Ne gazete okudum ne de bir haber derdi yasakladım bugün. Kaç öpücük olmuş inanamazsın, aşkı hesapladım bugün. Dün geceyle tam 3 ay bir gün. Dün geceyle tam 3 ay bir gün. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda 100 sene 1000 sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynumda 100 sene 1000 sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Novomanželia, milí hostia, v mene celého personálu Grand Hotela Spiš by sme vás radi privítali. Ako je u nás ponúknite sa chlebíkom, solou a cukrom. To si máte medzi sebou. Aha.
Teraz by som si rada s vami pripila na vašu spoločnú cestu životom. Môžete si zobrať. Viem. Marka. Neviem. Neviem. A teraz uvidíme, ako to bude fungovať v vašej domácnosti. Marco dari. Já slavou. Não pediu um sabor. Marque. Jedno pre šťastie si keď tak zoberte.
hostia, chcem sa prihovárať do tej svadobnej tejto slavnosti svadbe, ktorá sa uskutočnila dnes, a chcem vám prečítať niečo z toho. Dostalo sa mi naozaj mimoriadnu cti prihovoriť sa vám pri tejto milej slavnostnej príležitosti, keď sme sa všetci tu prítomní zišli, oslaviť vzácny navšedný deň v živote dvoch mladých ľudí, ktorí si dnes podali ruky a so sľubom vernostnej lásky vykročili na spoločenský život. Radosti je dnešný deň pre nich. Na radosti naplňa aj všetkých nás, v prvom rade rodičov, ktorí od tohto detstva vzácnou láskou, neúnavnou starostlivosťou ich vychovali a neľutovali nejaké obete, ale aby im pripravili čo najkrajší, najšťastnejší život. Radosťou sú naplnené srdcia krstných rodičov, starých rodičov, súrodencov a všetkých nás ostatných príbuzenských známych za všetkých milých. Mladomanželia, mám tu potešenie prihovoriť sa na začiatku tejto radostnej slavnosti súkromnej, úprimnej a blahoželám vám. A môžeme si pripiť.
Am plecat de acasă și cât mi-e de greu, știu doar eu, am multe probleme. Oare unde să mă duc ca să mă descurc? Departe sunt cu tine în gând. Am plecat de acasă și cât mi-e de greu, știu doar eu, am multe probleme. Oare unde să mă duc ca să mă descurc? Departe sunt cu tine în gând. Oare cum să fac să fie bine? Vreau să fac bani, dar te vreau și pe tine. Decât bogat de fericit, mai bine sărac iubit și fericit. Decât bogat de fericit, mai bine sărac iubit și fericit. Fără bani eu mă întorc singur, eu nu mai suport, te am pe tine și știu că așa va fi bine. Fără bani eu mă întorc singur, eu nu mai suport, te am pe tine și știu că așa va fi bine. Te am pe tine și știu că așa va fi bine. Nu știu ce să fac, unde să mă bar, tu mă pui să aleg. Dacă nu mă întorc acasă, eu te pierd. Ai dreptate și te înțeleg. Tu mă chemi acasă, nu știu ce să fac, unde să mă bar, tu mă pui să aleg. Dacă nu mă întorc acasă, eu te pierd. Ai dreptate și te înțeleg. Oare cum să fac să fie bine? Vreau să fac bani, dar te vreau și pe tine. Decât bogat de fericit, mai bine sărac iubit și fericit. Decât bogat de fericit, mai bine sărac iubit și fericit. Fără bani eu mă întorc singur, eu nu mai suport, te am pe tine și știu că așa va fi bine. Fără bani eu mă întorc singur, eu nu mai suport, te am pe tine și știu că așa va fi bine. Te am pe tine și știu că așa va fi bine. Bani eu mă întorc singur, eu nu mai suport, te am pe tine și știu că așa va fi bine. Fără bani eu mă întorc singur, eu nu mai suport, te am pe tine și știu că așa va fi bine. Te am pe tine și știu că așa va fi bine.